dnešné video bude menej z vlogovej stránky a viac z takej stránky BTC na jedno video, ktoré ideme točiť s kolegyňou youtuberkou, ktorú onedlho uvidíte. Oh my god, to je tá slavná Lady Zika, oh my god, oh my god. Ahoj, ahoj, ahoj. Dajte mi odber. No, prednedávno sme dokončili natáčanie tuto s partou zabavných ľudí. Aktuálne sa valíme oslaviť tento neskutočný úspech. Zajdi do pizzerie. Tuto s tými zabavnými ľuďmi. Tamto modrý pán vzadu, počkaj, potom. Balil ma, nemal baliaci papier, ale aj tak sa... Potom to povieš, počkaj. No, tamto pán modrý operátor nám tu začal baliť celebritu. Chcela si sa vyjadriť. Takže tento ujo ma začal baliť a nemal baliaci papier, takže na budúce zoberte si baliaci papier a možno sa to podarí. Mávaj. Mávaj. No, naša zúfalosť práve dosiahla maximum. Presne tak. Nachádzame sa v Tesku. Lebo sme nemali čo robiť. Zika, jak sa volá? Zika. Nemá žiadne kreatívne myslenie, takže... Ale ja som sa pýtala v tom... Ten človek by mal najradšej aj toaletný papier s jednorožcami. Bonjour, s najlepšími ostrami. Dámy a páni, toto je slavný youtuber. Ja som Lady Zika a som super možno. O tom by sa dalo pouvažovať. Povedz nám niečo o svojej youtubovej kariére. YouTube je skvelý, YouTube je super, YouTube je fajn. Mala si to naopak povedať. YouTube je fajn, YouTube je super, YouTube je skvelý. Ďakujeme ti za tvoj názor. Máš ešte niečo, čo by si chcela odkázať svojim fanúšikom? Jednorožci sú fajn, jednorožci sú super, jednorožci sú skvelí. Áno. Uvidíme sa v ďalšej časti s novými hostiami. Ria, prichádzam. Nechceš sa rozlúčiť? Dovidenia. Ďakujem. Čaute. Doteraz by som dnešný deň zhodnotil ako celkom úspešný. Bol som odpradiť slavnú youtuberku a jej kamarátku.